Takže vitajte u môjho občasníka z hry World of Tanks. Dnes si zahráme s americkým stredným tankom IMT, ktorý som si vyjazdil v Battle Passe. Tu nás som trošku zaspal, lebo som musel nakrmiť svojho chlpatého kamka, kocúrika Tommyho, sibírskú lesnú mačku. No ale už sa pohybujeme, sme v šeskách, tak som sa rozhodol ísť trocha agresívnejšie. Aj keď som si vedomý, že kvôli tomu oneskoreniu by som mohol schytať nejakú ranu. Najmä preto, lebo sa chystám ísť tu na popod most. Tak. Tu je taký zjazd dole pri moste. Tam sa chcem dostať. Napravo vidím už VKčko. Tu je tá Lorenka. Musel som spomaliť, aby som sa nezničil pri zjazde. A ideme na to VKčko. Ten tank by nemal byť pre nás problém. Tu už je. Strieľa Hčka, nemal by nás prebiť. Nabíjam rýchlejšie. Tu nás sa ma snaží obísť, ale mu zabránime, aby nás neobišiel. Nabíjam rýchlejšie ako on a je po ňom. Takže tu bolo taká šestková pochúťka. No a ideme doprava. Tam som videl iba... Táto nevyšla. Chvála Bohu, jednu som odrazil, ale jednu som schytal. Vzadu máme ako podporu Somu. Tak, aspoň jednu do Projeta. Krokodil ide dole. Ale nevie ako ísť dole, tak sa zničil. No a my sa pozrieme na Projetov. Tento americký stredný tank má dobrú alfu. Tak, 360. Takže sme zničili Projeto bez problémov. A on nám veľa škody nespôsobil. No a teraz sa ideme posúvať trošku ďalej. Je tam síce nebezpečné TDčko SU, ale budeme postupovať pomaly a uvidíme, ako sa situácia vyvinie. Vzadu máme Projetov, máme tiež Artu ako podporu nášho tímu. Príliš veľa tankov, tak mu jednu dáme. On nám dal iba za 37, takže najmä preto, lebo strieľal Hčka. Tu sa snažím nájsť nejaký uhol na toho bretanského Pantera. Tam vidím kopulku, domeriam. Tak je po ňom. Sice som za to schytal ránu, ale je o ďalší tank menej a niečo sme si aj nasvietili. Máme nejakú asistenciu. No a teraz uvidíme, čo ďalej. Soma už ide za nami dole, to je veľmi dôležité. Ja sa snažím domeriať na Jacksona, ale on je veľmi chytrý a schoval sa. Mexiko robilo chybu a ja už nestíham na to súčko výjsť. Čakám na Somu, možno sa mi podarí ten výstrel na Jacksona. Dobre, vyšiel. Artillery ma našťastie minulý. Tak v tom omráčení som bohužiaľ tú Artillery nestihol. Ale tak som mu aj mi ide na pomoc. Skúsim domeriať toho Jacksona a teraz tak, no zase ma omračila tá Artillery, ale súčko sme dopli. Ideme ďalej. Tu musí byť niekde tu na ten GV Panther. Tak, pomsta je sladká. Jedna Artina dole. A my ideme ďalej. Tu mám už miernu výhodu oproti Somue, lebo som rýchlejší a tak si môžem viac nastrieľať. Tam je druhá artiléria. Tak, aj tu sme zničili. Takže za tie dve zničené artilérie dostaneme paskučieho medailu.
Už máme 6 tankov, takže to bude aj Top Gun medaila. A uvidíme, že či budú aj nejaké ďalšie medaily. No. Myslím, že budeme mať aj bratov. Máme 9 zničených tankov spolu so Somuou. Ostávajú už iba 2 tanky. A Somua je skoro... Nie, tá 53 TPčko je skoro plná. Vidím, že ide dopredu. Spomalím, do miery. A teraz ústup, aby nás netrafil. Ale on musí sa venovať 2 tankom z 2 rôznych smeroch. A tak využijeme túto situáciu. No, práve vystrelil, ideme dopredu. Domeriame, prásk. Dáme si ráno. Posluchneme Somu, ale on... No, teraz 53 vystrelilo, domierame a je to hotové. Bola to síce iba prvá trieda, ale neplačem. Vôbec neplačem. Nakoniec to bola Top Gun, bola to aj veľká ráž, bola tam aj Paskučiho medaila a máme tiež tých bratov medailu. Majte sa krásne.